Volám sa Lukáš Kvokačka a zodpovedám za prevádzku v občianskom združení Barlička. Združenie bolo založené v roku 1999 rodičmi ľudí s postihnutím. A tak ako rástli tieto deti, a momentálne sú to dospelí muži a dospelé ženy, tak rástlo aj združenie. V súčasnosti podporujeme 40 mladých ľudí s postihnutím, ďalších vyše 20 máme v škole, ktorú sme založili. Z tejto časti asi 15 až 20 ľudí aj zamestnávame. K tomu od roku 2010 pracujeme aj so seniormi. Čo sa týka sociálneho podnikania, fungujú chránené dielne, kde zo začiatku sme vyrábali tie klasické výrobky, ako chránené dielne zvyknú, na vázičky, svietniky a podobne, ktoré celkom nám šli, čo sa týka výroby, ale bol problém s predajom, keďže v zásade sme súťažili s produkciou ázijskou, ktorá vie byť násobne lacnejšia. Preto od roku 2013 sme začali ľudí zamestnávať v službách a vytvorili sme v rámci podpory fungovania zariadenia pre seniorov úseky, kde nám chýbali ľudia. Teda vrátnica, pomoc s upratovaním spoločných priestorov, pomoc pri príprave stravy a pomoc pri spracovaní prádla. Potom sa v roku 2016 k tomu pridala aj kaviareň a tým pádom vieme v týchto prevádzkach zamestnávať nejakých 10 až 12 ľudí podľa toho, ako momentálne ktorá prevádzka stojí a čo potrebuje. A umožňuje nám to aj to, že ak niekto sa neosvedčí niekde, alebo sa po nejakom čase už mu to príde rutinné, tak sa má kam posunúť. Čiže to je taká trochu naša výhoda z tej veľkosti, ktorú máme. Koncentrujú sa okolo osoby zamestnanca a jeho rodiny, teda chcem pracovať, nechcem pracovať, rodičia ma podporujú, nepodporujú, ja osobne mám na to odvahu, nemám a podobne. Potom také tie problémy skôr prevádzkové, že samozrejme, keď zamestnáme ľudí s nejakými obmedzeniami, či fyzickými, potom prispôsobíme priestor, alebo mentálnymi, musíme prispôsobiť tie postupy, že niektoré veci vysvetľujeme stále dookola, niektoré veci sa opakujú a potom sa jednoducho z toho robí postup, možno obrázkový, možno po bodoch, tak aby to bolo ľahko zrozumiteľné. Vždy, keď ideme do oblasti, kde nás napríklad nepoznajú, že snažíme sa teraz získavať zakázky od firiem na nejaké montovanie, skladanie súčiastok a podobne, tak samozrejme, že tam ten prvý bod je nedôvera, tak kto vie, či vy to vôbec zvládnete a podobne. Čiže myslím si, že keď poviem, že dobre, podmienky, problémy sú so zamestnancami, so zákazkami a s fungovaním, tak povie každý podnikateľ, že no tak také isté ako každý podnik má. A to možno, že je dobré. Naše financovanie je omeškané o 3 mesiace, čiže my peniaze vydáme a potom sú nám cez úrad práce vrátené. V prvých tých 4 rokoch to robilo problém. Už keď sa ten systém zabehne, tak už to nie je až také ťažké, ale pre začínajúcich podnikateľov je dôležité si to uvedomiť, že tie prvé mesiace budú v tomto náročné. Čo teraz dosť často riešime, je práve tie vzťahy s odberateľmi pri snahe rozširovať tú ponuku pre ľudí s postihnutím, ktorí nechcú veľmi robiť s ľuďmi, ale chcú niečo vyrábať. Snažíme sa oslovať firmy, či majú nejaké jednoduchšie práce a tam sa to opakuje stále dookola, že musíme si pomaly získavať tú dôveru možno v menších zákazkách a podobne. V zásade ten človek je skúsenosti na tom ako 16-17 ročný človek a preto niektoré veci budú trvať dlhšie, niektoré veci sa do nich budú montovať rodičia, aj keď my povieme, že no ale to je dospelý človek, čo s tým tá mama má. No, môžeme sa tváriť, že nič, alebo to môžeme prijať, že áno, je to takto a musíme do tých debát zahrnúť aj rodičov. Nie, aby rozhodli za ňo, ale aby vedeli, čo sa deje a ten človek, aby
bol nimi podporovaný a nie v snahe ho chrániť, tak trošku zneisťovaný. A toto vieš, ako bude, a toto, jak ti budú platiť a podobne. Čo sa týka predaja, marketingu, nášho fungovania, tak tam tie problémy sú zakotvené v tom, že my vychádzame z prostredia sociálnych služieb. Sme sociálni pracovníci, špeciálni pedagógovia, andragógovia a podobne. Nie sme marketéri, nie sme predajcovia, nie sme technické smery. A s týmto potom aj súvisí, že niektoré veci jednoducho nevieme, musíme sa učiť za pochodu. Niekedy aj máme problém zareagovať tak, ako by možno tá prevádzka si vyžadovala, lebo vidíme toho človeka najprv, čo ak sa bude robiť dlhodobo, tak to nie je správne. Lebo tá prevádzka tu je aj na to, aby dosahovala dobré výsledky a tým pádom išla ďalej. My máme veľkú výhodu, že sedíme vo vlastných priestoroch, že ten náklad, ktorý je väčšinou najväčší pre kaviarníkov, a to je prenájom, tak my nemusíme platiť. Tým, že samozrejme má to nevýhody, keďže táto lokalita je sídlisková a teda je tu menej ľudí, trochu nám to možno aj vyhovuje v tom, že aj naša schopnosť rýchlo vybavovať veľa ľudí je limitovaná našimi špeciálnymi potrebami. Čo nám tiež pomáha, je práve podpora z verejných zdrojov, ktorá nám pomáha pri financovaní miest a časti prevádzkových nákladov a na ten zbytok si musíme zarobiť, čo sa nám v posledných mesiacoch celkom začína dariť a dostávame sa na takú príjemnú nulu. A berieme to ako dlhodobý cieľ, že ak sa kaviarni podarí produkovať také objemy činnosti, že by vedela či zvýšiť mzdy, alebo podporovať nejakú činnosť v rámci združenia, to by bolo výborné, ale rátame s tým, že to bude trvať dlho. Režim je zhruba rovnaký, že konfliktnú situáciu najprv upokojiť, následne debatovať o tom, že čo sa vlastne stalo. Na 95% je to o tom, že zlyhala nejaká komunikácia a ten problém celý sa rieši tým, že áno, došlo k nepochopeniu, na zase 90% ospravedlnením z obidvoch strán, že my sme to mohli lepšie povedať, druhá strana povie, že áno, ja som to proste nepochopil. A ideme ďalej, ale zároveň to chápeme ako investíciu do budúcnosti, že tí ľudia vedia, že bol taký problém pred 2 rokmi a vyriešili ho v takej nejakej pohode.